Prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska tento týždeň vymenoval nového rektora Šejho univerzity. Na obdobie nadchádzajúcich 4 rokov sa ním stal György Juhász. Nový rektor získal vysokoškolské vzdelanie na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave v odbore učiteľstvo matematiky a chémie. Oba doktoráty absolvoval na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre so zameraním na chémiu. Prezident na návrh Akademického senátu Verejnej vysokej školy, respektíve univerzity, vymenúva, ale i odvoláva rektora. Funkciu môže vykonávať na rovnakej škole najviac 2 funkčné obdobia za sebou. Počet potvrdených prípadov vtáčej chrípky na Slovensku stúpa. Najviac zasiahnuto v oblasti okres Komárno. Ďalšie ohnisko, už 11., bolo objavené na zavlažovacom kanáli pri Kolárove, kde bolo nahlásených 50 kusov uhynutých labutí. Veterinári spoločne s hasičmi vyzbierali uhynutých operencov z brehu i hladiny zavlažovacieho kanála. Zástupca regionálnej veterinárnej a potravinovej správy dr. Oskar Slivka uviedol, že po dohode so štátnou správou zvažujú vyhlásiť polovicu komárňanského okresu za monitorovaciu oblasť. Poľovné združenia budú mať zákaz lovenia pernatej zvery, ako jej vypúšťanie z chovu do voľnej prírody. Podľa informácií Zväzu maďarských pedagógov na Slovensku nadácia Gábora Betlena vyhlásila štipendijný program Szülőföldön Magyarul v rodnej zemi po maďarsky, ktorý sa dotýka podpory vzdelávania, výchovy, učebníc, učebných pomôcok, respektíve podpory poslucháčov pre rok 2016-2017. Cieľom programu je podpora maďarského vzdelávania na Slovensku. Vzdelávanie a výchova, ako aj učebnice a učebné pomôcky sú dotované sumou v eurách, ktorá je v prepočte 22 400 forintov a v prípade poslucháčov je to 2 800 forintov. Požiadavku je možné podať do 17. marca 2017.